Dnes sa ponoríme do sveta extravagancia luxusu, pričom objavíme 10 najdrahších vecí, ktoré boli kedy predané či vlastnené. V našom zozname nájdete umelecké diela, ale aj zaujímavé reality či webovú doménu. Tak poďme na to. Rebríček štartujeme nádherným a najmä vzácnym Ferrari GTO z roku 1962, ktoré bolo na aukcii RM Sotheby's v novembri 2023 predané za $51,7 milióna. Ďalej tu máme digitálny klenot. Doména carinsurance.com sa umiestnila na 9. mieste, pričom sa jej cenovka zastavila na čísle $49,7 milióna. Ako vidíte, aj virtuálne produkty môžu byť rovnako drahé ako tie fyzické. Teraz si povedzme niečo o hodinkách, ktoré stelesňujú luxus. Hodinky Graf Hallucination, predstavené Lorencom Graffom, sú majstrovské dielo, ktoré sa môže pochváliť viac ako 110 karátmi diamantov. Ich cenovka sa vyšplhala k astronomickým $55 miliónom. Keď sa presunieme do sveta umenia, nájdeme portrét Adele Bloch-Bauerovej I. Tento obraz Gustava Klimta sa naposledy predal za neuveriteľných $135 miliónov, čo z neho robí majstrovské dielo nielen svojou krásou, ale aj cenou. Vstúpme do sveta nehnuteľností. Zakladateľ Amazonu Jeff Bezos vlastní v Beverly Hills sídlo v hodnote $165 miliónov a pôsobivá nie je len cenovka. Táto nehnuteľnosť totiž disponuje bohatou históriou. Umenie sa opäť dostáva do centra pozornosti s obrazom The Card Players od Paula Cézanna. Tento kúsok umenia kúpil Katar za ohromujúcich $250 miliónov. Umenie sa opäť ukazuje ako nadčasová investícia. Teraz sa pripravte na 4. miesto. Skutočné majstrovské dielo. Salvator Mundi od Leonarda da Vinciho získal na aukcii Christie's astronomických $450,3 milióna. Príbeh za týmto obrazom zahŕňa intrigy a obvinenia z podvodu, čím k jeho hodnote pridáva vrstvu drámy. Naša cesta nás ďalej zavedie na francúzsku rivieru, kde stojí Villa Leopolda. Tá sa nachádza na pozemku s rozlohou 7,3 hektárov. S cenovkou $506 miliónov je toto sídlo svedkom histórie a luxusu, ktorý sa odohráva medzi jeho stenami. Aktuálne odhalíme najdrahšiu nehnuteľnosť na našom zozname. V indickom Bombaji sa nachádza impozantná 27-poschodová Antilia v hodnote $2 miliárd. Tá je dôkazom honosného životného štýlu miliardára Mukesha Ambaniho. A teraz sa pripravte na výstavnú loď luxusu, a to doslova. Predstavujeme vám History Supreme Yacht. Toto plávajúce majstrovské dielo v hodnote neuveriteľných $4,5 miliardy je vraj vlastnené malajzijským obchodníkom Robertom Kuokom. Toto bol náš zoznam 10 najdrahších vecí na svete, ktoré nanovo definujú význam luxusu. Od klasických aut po neoceniteľné umelecké diela. Ak sa vám táto cesta do sveta prebytku páčila, nezabudnite dať like, odber a podeliť sa o svoje myšlienky v komentároch nižšie.